Čauko, žijeme vo svete, kde sa neustále niečo zdieľa a komentuje, ale sú určité veci, ktoré by si ty ako muž nemal hovoriť nikomu a mal by si ich nehať pre seba. Tu je môj zoznam. Poprvé, tvoje bývalé vzťahy a bývalé frajerky. Ak ešte doteraz hovoríš o svojej bývalej frajerke v negatívnom zmysle slova pred ostatnými ľuďmi, tak si obyčajný loser. Ne preto, že by ťa naozaj nepodviedla, alebo ne preto, že by ťa naozaj neprestalo ľúbiť, ale preto, že ty si sa ešte cez to neprenesol. Takže miesto toho hovor o svojej bývalej frajerke v zmysle bola v môjom živote, prajme všetko to najlepšie, ale bola to žena pre mňa. Takto to otočíš, nepôsobíš ako malé decko, ale ako dospelý, normálny chlap. Po druhé, nešír klebety. Nikdy nešír klebety, klebety sú pre ženy. Nehaj ich na pokoji, keď počuješ nejakú klebetu, častokrát od ženy, tak to nešír ďalej, prosím ťa. Dobre? Nehaj to tak, zabudni na to, nič sa nestalo, nikto nič nepovedal. Poďalšie, svoje politické názory nezdieľaj. Keď si skupina ľudí, to je jedno či v rodine, medzi známymi a niekto začne o politike, tak sa do tejto témy nepridávaj. Vieš prečo? Poprvé, nikoho svojím názorom neovplyvníš. Ľudia si budú myslieť to isté, čo si mysleli predtým, než sa stretli. A poďalšie, polovica z tých ľudí, ktorí sú tam, si o tebe začnú myslieť, že si debil, budú sa na teba hnevať a spravia si od teba odstup. Takže rozumnejšie je zachovať neutrálny postoj. Poďalšie, nezdieľaj svoje sexuálne skúsenosti. Nemyslím tým teraz to, že sa svojmu najlepšiemu kamošovi pochváli, že si včera vyšúkal babu, ktorú si spolu balili v bare, ale myslím tým to, že nikto nemá reálny záujem vedieť, aké cecky si chytal alebo nechytal. Takže nerob to, pôsobí to neisto a môžeš tým pôsobiť aj ako nevyzretý muž. Ďalšie, nikdy nehovor o svojich partnerských problémoch pred rodinou alebo blízkymi známymi. Je to kvôli tomu, že si vytvoril o tvojej priateľke negatívny obraz a keď sa náhodou dáte raz dokopy, tak tí ľudia vám už nikdy prať nebudú. Poďalšie, každý sa môže ocitnúť v situácii, kedy povie niečo necitlivé alebo nevhodné. Stalo sa to aj mne, ale snaž sa tomu vyhnúť. Keď si skupina ľudí a začneš hovoriť nejaký vtip, napríklad o gejoch, tak niekto z tých ľudí môže mať celú lesbu alebo syna geja a môže mu to byť nevhodné a môže sa uraziť. Takže nerob to. Ďalšie, nikdy nehovor o svojom zlom alebo o nelegálnom správaní minulosti. Takže dávaj si pozor, čo ti vychádza z úst a ak si náhodou nevidel video o serotoníne, nájdeš ho tu. Vidíme sa pri ďalšom videu.